Objavili sa aj kritici takejto spolupráce. Tí sa pýtajú, ako už len môžu Filipínci, ktorých krajina je vzdialená 14 hodín letu, rozprúdiť cestovný ruch pod Gerlachom. Tatranci však tvrdia, je to zlá otázka. Dnes si musíme vážiť každého turistu, exotického zvlášť. Už 2 roky sem Filipínci chodia, prišlo ich okolo 500. Keď sem tí ľudia prídu, tak prídu to podnikatelia, prídu to ľudia, ktorí majú peniaze a tí môžu rozvíjať aj obchodné vzťahy. Toto je, myslím si, veľmi dobrá reklama a propagácia Slovenska. Pri podpise dohody boli veľkí hráči v oblasti cestovného ruchu na Filipínach. Prínos z nej však môžu mať aj podnikatelia v priemysle, zdravotníctve a obchode. Ide nám najmä o výmenu turistov. My radi prídeme do Tatier a vás radi privítame na Filipínach. Je to krajina, ktorá pozostáva zo 7107 ostrovov. Pre Filipíncov je sneh veľmi exotický. Niektorí členovia delegácie sa naň dobre nepripravili. Keď sa sem však vrátia na budúce, bude všetko inak. U nás teraz prší a je zima, plus 18 stupňov. Sneh je pre nás úžasný, no aj my máme pre vás niečo, čo vám vyrazí dých. Môžete si priamo pri kráteri vychutnať sopku. Jozef Slivenský, Tátry.